Neviem, čo mám od toho Luku očakávať. On vždy myslí akurát tak na seba. To nie je pravda. Vtedy s motorkami nám dosť pomohol. Ale to nevie, že mu Ženia za to musel zaplatiť? Prosím. No jasné, aj teraz mu dal za to prachy. Tak sa upokoj, no. Evidentne za prachy odvede vždy dobrý výkon. Hej, lenže jemu je to v skutočnosti úplne jedno. Ale nám ide oveľa. Fuj, to čo tu furt smrdí. Ja nič necítim. No ale ja cítim. Cítim taký hajzlový čistič. Fuj, Krišo, však to ty. A čo si na seba vylel vedro? Vody po holení, fuj. Nerieš, dobre? Jakže nerieš, ak ma to normálne napína. Náhodou je to celkom fajn. No. Ty kam si sa tak vychystal, ha? Čo? Ja? Kam? Nikam. Nikam? Nikam, no. Tak keď si sa nevyštafiroval kvôli Petre, tak... kvôli Sandre. Daj pokoj, dobre? Aha, takže je to pravda, že máš frajerku, hej? Ale nemám frajerku, nemám. My sa len občas... Občas sa stretnú, hej, pri západe slniečka a potom idú k nej. Drž hubu. Aha. Čajočka zavesila na web takú krásnu romantickú fotečku, ako sedia spolu, čo, v objatí zo zadu pri západu slniečka. Počkaj, nájdem ti ju, hej? Daj to sa. Nechaj to! Počkaj! Krišo, ty čo si sa tak nahneval? Nič. Bež do auta, dobre? Tvojmu otcovi sa slúbil, že na teba dám pozor. To je magor. Toto na budúce mi vykop normálne ruku.